Keď si chcete vyrobiť takýto krásny finish na svoje drevené výrobky alebo krajace dosky, ktorý je absolútne bezpečný na styk s potravinami, tak pozerajte ďalej. Ahojte, tak vás vítam pri dnešnom videu. Dneska si ukážeme, ako sa vyrába paste wax. Paste wax je vlastne anglický výraz pre krémový vosk alebo voskový krém, povedzme. Je to vlastne substancia, ktorá obsahuje včelí vosk a používa sa na drevo, poprípade kov alebo aj na kožu. Tento krémový vosk môže mať veľmi veľa podôb, ale dneska by som vám chcel ukázať úplne najjednoduchšiu verziu, ktorá sa skladá z včelieho vosku. Toto je môj domáci od mojich včiel, ktorý som nedávno vlastne vytopil. Keďže môj, tak som si istý, že je to ozaj iba včelí vosk a nie je tam žiadna prímes. A druhá súčasť tohto je biely minerálny olej. Tento konkrétne minerálny olej je určený na výrobu kozmetiky, to znamená, že 100% nezávadný. Dá sa do tohto paste waxu použiť ešte aj napríklad karnaubský vosk, ale v tomto recepte som ho nepoužil. Samozrejme ešte nám treba nejaké dozičky, do ktorých to potom uskladníme. Ja som teraz kúpil takéto hliníkové v troch rôznych veľkostiach. Tento krémový vosk sa dá použiť veľmi dobre na všetky drevené povrchy, ale keďže tento má všetko iba nezávadné suroviny použité, dá sa použiť na dosky, ktoré sú na krajane, to znamená v styku s potravinami. Dá sa takisto použiť na nejaké drevené varešky, poprípade nejaké drevené výrobky, drevené hračky. Deti to môžu bez problémov oblizovať, je to úplne nezávadné. Všetky tieto krémové vosky sa skladajú prevažne z týchto dvoch súrovín, olej a teda vosk. Vosky sa dajú použiť všelijaké, ak to ide na nábytok, ak to ide na potraviny, samozrejme iba včelí vosk. A čo sa týka toho oleja, dá sa použiť možno, že aj lanový olej, ale tam je to také otáznejšie, pretože niektorý je rafinovaný a ten už nie je na styk s potravinami. Tých receptov je na internete veľmi veľa, ako a aké suroviny sa dajú použiť a na aký účel, ale toto je taká klasika, ktorá sa dá použiť v podstate skoro na všetko. Čo majú všetky tie recepty spoločné, sú teda tieto dve zložky a funguje to v podstate tak, že drevo do seba napije ten olej a ten vosk, ktorý sa použije, tak vlastne spraví zvonku takú nejakú neprepustnú vrstvu. Tuto už vlastne vidíte, ako si nakrájam z tohto veľkého koláča 100 gramov vosku. Tento môj recept momentálne je v pomere 1:4, to znamená jeden hmotnostný diel vosku na 4 hmotnostné diely oleja. Tuto v mojom prípade to bolo teda 100 gramov vosku a 400 gramov oleja. Najprv som si teda takto navážil olej, musel som to spraviť na dvakrát, lebo táto malá váha je iba do 200 gramov, takže 2x200 gramov a potom som si navážil 100 gramov vosku. Toto je základný pomer 1:4, ktorý vytvorí takú veľmi peknú konzistenciu, kedy je to ozaj taký krém. Ak by to napríklad niekto chcel použiť na sústružené veci, veľmi radi to používajú sústružníci, tí si spravia tú konzistenciu skôr takú voskovejšiu. Potom tá vec v tom sústruhu sa dá veľmi tak pekne vyhľadiť až do takého lesku. Takže ak napríklad robíte misky alebo niečo podobné, tak toto je veľmi ideálny vlastne taký finish na tieto misky. Ja to veľmi rád osobne používam na všetko drevené náradie. Veľmi rád ho robím s hoblíkmi drevenými, je to veľmi dobré, keď sa s tým natrie, rúčky dlát alebo nejaké rúčky od nejakých pilníkov, rúčky od kladiva a podobne. Takže keď je to už navážené, tak to treba už iba zmiešať dokopy. Ako prvé si vždy zohrievam olej a potom do toho pridávam ten včelí vosk. Robím to vždy vo vodnej kúpeli, nerobím to priamo nad ohňom, aby sa to nejako neprepieklo alebo nejako nezničilo. Tak a tu sa nám to už varí. Pre účely tohto videa som to robil na takomto variči v garáži, ale ak by vás žena pustila pekne na sporák, tak môžete to robiť aj tam. Veľký pozor ale na lanový olej. Ten, ak sa nemýlim, je veľmi horlavý, keď sa zohrieva, respektíve keď dosiahne určitú teplotu. Takže tu to už pekne povolilo a krásne sa to zlialo dokopy. Včelári to veľmi dobre vedia, ale kdekoľvek dostanete včelí vosk, takýto roztopený, už to odtiaľ nedáte preč. To znamená nádoby, stôl, drevo, všetko už bude s tým voskom navždy poznačené. Takže aj výroba sviečok s deťmi, keď to doma robím, šaty idú rovno do koša. Môj pracovný stôl je už zničený dosť, ale dal som si pre istotu papier a vyplatilo sa, keďže som zase rozlial, ako sa to väčšinou stáva. Ja som dnes robil 3 veľkosti, je to vlastne 100 ml, 50 ml a myslím si, že 20 ml. Takže toto je už hotový krémový vosk, ktorý čaká len na to, aby stúhol. Keďže som vylial pomimo, ako sa to stáva, hneď som si zobral moje šidlo, ktoré som mal v polici a rúčku som znovu natrel týmto voskom. Robí sa to tak, že to vlastne nanesiete na to,
Nechajte to, aby sa to vpilo dokopy a potom sa to vlastne iba handričkou to prebytočné množstvo odstráni. Ideálne je to takto naniesť prstami, nechať to zaschnúť aspoň pol hodinku, nech sa ozaj vpije dosť toho oleja dovnútra a opakovať to možno niekoľkokrát. A takto nám tento krémový vosk krásne stuhol. No a toto je už na druhý deň, keď už je ozaj stuhnutý. Takže hotový, musíme niečo natrieť. Toto je krajacia doska, ktorú používam už dlho doma, je to dubová, dostal som ju do daru, máme ju veľmi radi, takže trošku som ju prebrusil len šmirglom a teraz som na nej obnovil jej nový náter. Je dobre to natrieť niekoľkokrát, vždy to nechať, aby sa to vpilo, pekne zaschlo a potom znovu a znovu a na konci sa to vlastne len znovu handričkou utrie úplne do sucha. Takže dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Môžete si takýto istý finish na drevo vyrobiť aj doma. Ak máte nejaké otázky, kľudne sa spýtajte v komentoch pod videom. Ďakujem a dajte si odber.